Niekoľko reportáží o Halloweene ste už od nás mohli vidieť, tentokrát si však ukážeme, aké odvážne sú deti na základnej škole v Galante. Na základnej škole sídlisko SNP v Galante si učitelia spolu so žiackym parlamentom pripravili pre žiakov školy podujatie s názvom Cesta odvahy. Túto akciu organizujeme pravidelne s menšími prestávkami od roku 2009 v tú jesennom období, keď je to aktuálne, hlavne s tematikou, ktorá je spojená s touto cestou odvahy. Tešili sa veľmi na túto akciu, pripravovali sa. Študenti museli postupovať 14 stanovišťami, kde na nich čakali zaujímavé úlohy. Chceme zistiť, aké sú naše deti odvážne, či splnia všetky úlohy a za odmenu získajú kúsok puclí. A aby to bolo aj edukačné, tak na konci to musia poskladať a vlastne zistiť, čo tam na tom obrázku majú. Pani učiteľky sa rady zhostili svojich rolí a skúšali svojich žiakov nielen podľa učebných osnov. Aby to bolo trošku také rozprávkové, tak mám tu teda krp s mojím neboštíkom oteckom. Ja som Popoluška a deti majú za úlohu pozberať šošovicu z múky, lebo by som chcela ísť na bál. Na niektorých stanovištiach si mohli pochutnať aj maškrtné jazyčky. Deti ochutnávajú, voňajú a čuchajú. Ochutnávajú uhorky, sír, ananás. Ako sa ukázalo, deti boli odvážne a ani hrozivé nástrahy ich nevydesili. Čoho si sa takého najviac bála? No ja som sa bála toho, že ako budeme chodiť, že aké to bude, ale nezlakla som sa moc tých príšer. Ako sme prechádzali a nikdy sme nevedeli, či na nás niečo vybafne. Je to tu veľmi dobré, ale strašidelné moc nie. Žiaci boli na úlohy riadne pripravení a všetky napokon hravo zvládli. Ľahké sú. Som čakala ťažšie. Dúfam, že všetko dobre dopadlo a akcia sa podarila. Dominika Bohunická, Televízia Krea.